Takže vítame vás, nachádzame sa na Klokočne a ideme si ukázať, ako prebieha naše tanečné sústredenie. Sme tesne pred obedom, takže naši tanečníci budú oddychovať, ale budú mať ešte nejaké individuálne hodiny. Poďte s nami. Rôznych tanečníkov, toto je dlhoročná začiatočníčka Natálka Glínka, naša vychádzajúca hviezda. Tu máme Sorena, našeho makača, ukáž tvali. Do kamery, výborne. Potom tu máme deti aj zo Serede, našeho finalistu majstrovstiev Slovenska. Potom tu, ale to není všetko. Máme tu aj tanečníkov, ktorí sú len začiatočníci, napríklad taký Andrejko, toto Jakubko je náš nový začiatočník. Je to jeho prvé sústredenie. Si unavený, Jakubko? Trocha. Je unavený. Detičky sú síce unavené, ale to od sústredka potrebujeme. Poďte nakúknúť. Super, nevšimla si nás, ideme. Toto sú Matejové hodiny a Matejové tréningy. Toto sú Jankine hodiny, hej? A tu je Lily, to som ja, keby niekto. Warm up, to je Vončo. Jedeme dál. Robili sme jive a robili sme celý tréning to isté. Opýtajme sa Vládka, ako sa tebe páčil tréning? No, tréning bol za mňa dobrý, síce troška ťažký, únavný, nudný, ale dobrý. No, ale bola sranda. Ideme sa teraz opýtať dievčat, ako sa im páčil tréning. Som sa veľa nových vecí a som trochu unavená, už trochu ma bolia nohy, ale to je v pohode, lebo potom sú tréningy. Presne tak, ako sú tréningy. Počkaj na to. S kým si mali hodinu? S Matejom Štec. Ako sa ti páči hodina s Lily Makošovou? Tu často nemáš v Seredi. Výborne, páči sa ti? Wow. Alicka, chceš aj ty niečo povedať? Poď. Alicka, Andrejko je dobrý partner? Áno. Koľko spolu tancujete? Ani nie mesiac. Ani nie mesiac? Mesiac. Takže je super partner, počúvať ťa. Hej. Má individuálku s Vincentom. Vincent, ideš bomby? Snaží sa najviac ako môžem. Partnerka, názor? Ide tvoj partner bomby? Dobre. Tak nebudeme vás ďalej vyrušovať. Tak já pořád vlastně obnovuju tu rovnováhu té páteře na jiný noze. A to je to, co se nám neděje. Shot, 1, 2.
1, go! Ostatných samozrejme môžete podporovať. Cítite, keď ste vyhrali? Super, najlepší sme. Máte aj nejaké tímové meno? Fúha, asi Tomáš a spol. Jedna. Na kone!